Čo nové, profesor. 179. časť. Zdravím vás. Vítajte pri ďalšej časti série Čo nové, profesor. Dobrý deň, Walter. Ahoj, Martin. Tak sme zasa tu. Všetko v poriadku. Ja sa mám fajn, ale zdá sa, že to tu ide od zlého k horšiemu. Tak to proste je. Biblia hovorí, že sa to stane. Ale aspoň máme nejakú nádej. Áno. Začnime teda modlitbou a pustíme sa do toho. Náš nebeský oče, ďakujeme, že tu môžeme byť. Ďakujeme ti za tieto úžasné pravdy, ktoré nám predstavuješ vo svojom slove. Prosím, pomôž nám chápať ich, porozumieť im, implementovať ich do nášho života a osloviť týmto posolstvom svet. V Ježišovom mene. Amen. Amen. Martin, dokončili sme posolstvá prvého, druhého a tretieho aniela a teraz musia vo svete vykonať svoju prácu, že? A potom prichádza tento iný aniel a opakuje posolstvo druhého aniela, ale s niekoľkými dodatočnými náznakmi. Posolstvom druhého aniela bolo vyhlásenie, že Babylon padol. Udáva aj dôvod, prečo padol, pretože pili z vína prvej šelmy, toho babylonského konštruktu. Pili toto víno, vstrebávali toto učenie a otočili sa chrbtom jednoduchosti Božieho slova. Áno. Tretí aniel ich pozýva nazad na cestu spasenia načrtnutého v Biblii, ktoré je opakom babylonskej cesty. A potom prichádza iný aniel a opakuje posolstvo druhého aniela. A má to dať moc posolstvu tretieho aniela. Áno. Pozrime sa na to. Zjavenie 18. Je to úžasná kapitola. Potom som videl iného aniela, zostupujúceho z neba, ktorý mal veľkú moc a zem bola osvietená od jeho slávy. Skríkol mohutným hlasom, padol, padol veľký Babylon, rovnako ako v posolstve druhého anjela. Ale potom nám hovorí, že sa stal príbytkom démonov, vezením všetkých nečistých duchov a žalárom všetkých nečistých a nenávidených vtákov. Takže Babylon je ovládaný démonmi. Áno. A Babylon má falošného ducha svetého, je to nečistý duch. A je to nečistý vták, pretože duch svetý je pripodobnený čistému vtákovi. Na Ježiša zostúpil ako holubica, čo je čistý vták. Ale toto je nečistý vták. Je to nečistý duch. A prečo sa to stalo? Lebo národy pili z jeho vína. Strebávali nesprávne učenie, nesprávny plán spasenia. A ľudstvo to prehletlo aj s naviákom. A preto je tu Boží hnev. Nie preto, že Boh je pomstychtivý, ale preto, že sa oddelili od zdroja svetla. Kto sú tí, ktorí pili z tohto vína? A králi zeme smilnili s ním. Takže si musíme dávať pozor na politiku, Martineže. Áno, držme sa od nej ďalej, pretože všetci sedia za jedným stolom. Držme sa od nej ďalej. Ale dostávame aj ďalšie informácie a kupci zeme zbohatli z jeho nadmerného prepichu. Martin, kupci zeme sú pod kontrolou Babylonu. Áno, to znamená, kto sú tí kupci? Sú to všetky tie finančné inštitúcie, obchodné spoločnosti. Všetko, čo súvisí s peniazmi. Kto ovláda finančný systém? Ovláda ho Babylon. To hovorí Biblia. Stal sa teda príbytkom démonov, má falošného ducha svetého, má falošné učenia a králi zeme sú s ním spolčení a presadzujú jeho doktríny a nariadenia. A kupci zeme zabezpečujú, aby sa stal bohatým, aby zbohatol vo všetkých možných druhoch zbožia. A ľudstvo je zotročené. Dobre. Verš 4 hovorí, a počul som iný hlas z neba, ktorý hovoril, výjdite z neho, ľud môj. Toto je všeobecná výzva oddeliť sa od babylonského systému o celej tejto veci a komu je adresovaná Božiemu ľudu. Aby ste sa nezúčastnili jeho hriechov. Hriech je definovaný ako prestúpenie zákona. Sú proti Božím zákonom a ty sa od nich máš odeliť. Inak dostaneš z jeho rán. Je to nesmierne silné posolstvo a buď sa ním budeš riadiť, alebo prídeš o väčný život. Prečo? Pretože prišla doba, kedy jeho hriechy dosiahli až do neba a Boh sa rozpamätal na jeho neprávosti. Na jeho neprávosti v priebehu celých dejín. Všetky sú zaznamenané v pánovej knihe. Za celé obdobie 6000 rokov, kedy bol dopustený hriech. Áno. A tento babylonský systém, najskôr v pohanskej forme, potom vo svojej kresťanskej forme, potom vo forme pospájaných náboženstiev, keď do seba prijal a pohltil všetky systémy, musí byť odhalený a bude zničený. Overme si to. Hriech je prestúpením zákona. 1. Ján 3, 4. Každý, kto pácha hriech, koná aj proti zákonu, lebo hriech je prestúpením zákona. Babylon je priestupníkom zákona. Opustili Boží zákon. Už sme to detailne preberali. Jakub 2, 9 hovorí, ale ak hľadíte na osobu, robíte hriech. Inými slovami, ak počúvam ich, potom mám účasť na ich hriechu. Áno. Ak uznávaš alebo robíš to, čo od teba žiadajú, padáš do tejto pasce. Pretože prestupujú Boží zákon a podávajú ti svoju čašu s vínom a hovoria, napísa a poď s nami hrešiť. Takže ak počúvam ich dôvodenie na miesto dôvodenia, ktoré je predstavené v tejto knihe, mám účasť na ich riechoch. A väčšinou to bude práve to, čo je politicky korektné. Áno, ak prestupuješ Boží zákon, budeš veľmi politicky korektný. Áno, a potom budeš stáť proti Bohu. Áno, pretože Satan skrze okultné spoločnosti hovorí, zákonom je tvoja vôľa. Rob to, čo sa ti páči. Môžeme si teda byť istí, že Babylon je podľa definície priestupníkom Božieho zákona. Zjavne tu musí dôjsť ku stretu vôle. Prečo sa voláme Clash of Minds, konflikt myslenia Martin? Pretože vo svete sú dva spôsoby zmýšľania, ktoré sú vzájomne v konflikte. Sú v konflikte áno. Máme tu konflikt vôle. Matúš 6, 10, nech príde tvoje kráľovstvo. Nech sa stane tvoja vôľa ako v nebi, tak aj na zemi. Deje sa na zemi Božia vôľa tak ako v nebi. Nie. Nie. Marek 3, 35, lebo ktokoľvek by činil vôľu Božiu, ten je mojím bratom, sestrou i matkou. Takže ako získavame oprávnenie byť Božími deťmi? Konaním jeho vôle. Dobre. Overme si to. Efeským 6:6 neslúžte len naoko ako tí, čo sa chcú páčiť ľuďom, ale ako služobníci Kristovi, ktorí z duše plnia vôľu Božiu. Takže nie je to, čo chcú ľudia, ale to, čo chce Boh alebo Židom 10, 36, lebo vám je trpezlivosti treba, aby ste si, keď vykonáte vôľu Božiu, odniesli zasľúbenie. Martin, je to podmienené. Áno. Áno. Zasľúbenie neobdržíš, ak nekonáš Božiu vôľu. A ako sme hovorili v predošlých častiach, sú tu všetky tie. Sú tu určité požiadavky. Každý má svoje požiadavky. Dokonca aj Babylon. Áno, ale Babylon ignoruje božie požiadavky a implementuje svoje vlastné. Presne. Takže aj keď chceš byť súčasťou ich systému, musíš dodržiavať určité požiadavky. Áno. Alebo prvý list Petrov 2. 15. Veď božia vôľa je, aby ste dobre robiac umočali nevedomosť nerozumných ľudí. Alebo 1. Petrov 3. 17. Je totiž lepšie trpieť za to, že robíte dobre. Ak to azda bude Božia vôľa, než trpieť preto, že robíte zle. Trpeli ľudia v priebehu vekov kvôli Babylonu. Stačí sa pozrieť na dnešný svet. Je to následok babylonského učenia. Áno. 1. Jánov 2. 17. Svet však hynie a jeho žiadosť, ale ten, kto koná Božiu vôľu, zostáva na veky. Martin, Biblia hovorí tak jasne. Je to rozhodnutie. Rimanom 2. 7. Tým, ktorí sa vytrvalosťou v dobrom konaní usilujú o slávu, česť a nesmrteľnosť, väčným životom. Je to téma, ktorá sa vynie celou Bibliou. Jakub 2, 8, pravda, ak plníte kráľovský zákon. To je desatoro. Podľa písma, milovať budeš svojho blížneho ako samého seba, dobre robíte. Milovať blížneho ako seba samého je stručným zhrnutím druhej dosky desatora. Ako reaguješ na svojho blížneho? A prvá doska je o tom, ako reaguješ na Boha. Čo je opakom toho dobre robiť? Druhá kráľov 17, 13 a hospodin varoval Izrael i Júdu prostredníctvom všetkých svojich prorokov a všetkých vidiacich a hovoril, navráte sa zo svojich zlých ciest a zachovávajte moje prikázania, moje ustanovenia, podľa celého zákona, ktorý som prikázal vašim otcom a ktorý som vám poslal skrze svojich služobníkov prorokov. Martin, dá sa to povedať ešte jasnejšie. Vôbec nie ale dá sa to povedať kračím spôsobom. Ježiš povedal, ak ma milujete, zachovávajte moje prikázania. Áno. Ak to nerobíš a hovoríš, že to netreba robiť, si klamár. Prvý list diánov. Martin, je veľmi jasné, že je to boj medzi dvoma spôsobmi zmýšľania. Budeme pokračovať v zjavení 18, pretože tento aniel ešte neskončil. Nebudeme čítať celú kapitolu, ale chceme sa dostať k jadru. Odplate mu, ako aj on vám platil, a dajte mu dvojnásobne podľa jeho skutkov. Do pohára, do ktorého nalieval, nalejte mu dvojnásobne. Martin, musí byť nejaký dôvod, prečo je Boh na Babylon taký tvrdý, že... Koľko sa oslávil a hýril, toľko mu dajte útrab a smútku, lebo si v srdci hovorí, sedím ako kráľovná, nie som vdova a neuzriem smútok. Babylon je veľmi plný sám seba. Myslí si, že má všetko pod kontrolou. A nie je vdovou. Má manžela, ale žiaľ, je to ten nesprávny manžel. Je ním drak. Mal by ním byť Kristus, pretože sa prezentuje ako kresťanská organizácia. So všetkými svojimi spojencami okolo ako so svojimi deťmi. A potom, preto v jednom dni prídu jeho rany. Smrť, žiad a hlad a bude spálený ohňom, lebo je silný pán Boh, ktorý ho súdi. Martin, Biblia ho nazýva neviestkou. Trestom za prostitúciu bolo ukameňovanie. Pokiaľ sa nejednalo o céru kniaza. V tom prípade bolo trestom upálenie. Takže Martin, ona je kniazom, je to církev a preto bude jej trestom upálenie. Plakať a nariekať budú nad ním králi zeme, ktorí s ním smilnili a hýrili, keď budú vidieť dym jeho požiaru. Bude odhalený. Toto je až v dobe, keď začnú dopadať rany. Na samom konci uvidia jeho zničenie a budú nad ním plakať. Pre strach z jej útra budú zďaleka stáť a volať: Beda, beda, veľké mesto Babylon. Je zaujímavé, že je tu opakované aj beda. Presne, dvakrát. Padol, padol a beda, beda. Pretože to bolo spojenie cirkvi a štátu. Preto králi nariekajú. Pretože vedia, že aj oni sú stratení. Cirkev a štát padli s Babylonom. To mocné mesto, lebo v jedinú hodinu prišiel na teba súd. Martin, tento systém bude zničený. A potrebujeme vedieť prečo. A preto je tu výzva výjsť. Áno, opustiť ho. Pokračujeme v tom príbehu v Zjavení 17.6 a videl som ženu túto církev spytú krvou svetých a krvou Ježišových mučeníkov. A keď som ju videl, náramne som sa divil. Martin, ak chce niekto poznať aspoň malý zlomok jej zlých skutkov, nech si prečíta Foxovú knihu Martírov. To je pravda. Niekoľkokrát som sa pokúšal dočítať si ju. Táto kniha je ohromujúca. Vieš, v ranom štádiu existencie protestantizmu stála na poličkách táto kniha bok po boku s Bibliou, aby nikto nezabudol, že táto žena, táto církev rímsky katolicizmus bola spytá krvou svätých a krvou ježišových mučeníkov. Ako umúčili milióny ľudí, ako ich inkvizícia nemilosrdne naťahovala na škripci, pálila ich ohňom. Tie najpríšernejšie mučenia. V iných prednáškach sme ukazovali tie strašné nástroje, ktoré používali. Martin, jej čaša je plná. Ako môže kedy očiniť to, čo spáchala v priebehu stáročí? Takže Martin, oznámenie o páde Babylonu má zopakovať aniel zo zjavenia 18 potom, čo posolstvo tretieho aniela dokončí svoje dielo. Toto posolstvo dá moc posolstvu tretieho aniela a bude predstavovať hlasité volanie pred veľkým a hrozným dňom pána. Je to tá posledná výzva pre ľudstvo. Odeľte sa, výjdite z neho. Áno, a už je to v počiatočnom štádiu. Ku komu sa máš oddeliť? K tým, ktorí zachovávajú prikázania a majú vieru Ježišovu. Uvedený text písma Zjavenie 18.1.2.4 poukazuje na budúcu dobu, kedy bude opakované ohlásenie pádu Babylonu, ktoré učinil druhý aniel zo Zjavenia 14.8. V druhom prípade však bude posolstvo doplnené zmienkou o ďalšom úpadku náboženských organizácií ktoré tvoria Babylon, ku ktorému došlo od roku 1844, kedy bolo posolstvo ohlásené po prvý raz. Tieto výzvy spolu s posolstvom tretieho aniela sú posledným varovaním obyvateľom tejto planéty. Martin, toto je ono. Toto je to posledné posolstvo. Je to hlasité volanie. Buď sa ním budeš riadiť a konať podľa nabádania Ducha Svetého, alebo príjmeš učenia démonov a falošného ducha. A je to súčasťou posolstva, ktoré ukazuje, ako sa od roku 1844 rôzne organizácie, církvy a tak ďalej, vrátili nazad k tejto mocnosti šelmy. Správne. Dobre, zjavenie 18, 11 a kupci zeme budú plakať a žialiť nad ním, lebo už nikto nekúpi ich tovar, od Babylonu teda nemožno oddeliť ani ekonomiku. Nie. Martin, si spokojný s tým, ako je vo svete riadená ekonomika? Nie, je to strašné. Je to príjemné, keď prídeš na benzínku, potrebuješ benzín a vidíš, že všetky ceny sa za posledných pár dní zdvojnásobili a strojnásobili a oni si z nás robia dobrý deň, že? Správne. Všetko sa zdražuje a to kvôli všetkým možným faktorom, ktoré ani nedávajú zmysel. Ktoré ani neexistujú. Áno, ale... Zastavia ropovody alebo čokoľvek, čo chcú. Ale nezachádzajme sem. Ale aj toto ti ukazuje, že máš zviazané ruky. Si úplne závislý na systéme. Martin, v Biblii je nádherná typológia. V starom zákone boli podobné situácie, ktoré poukazujú na väčšiu realitu na konci času a pomerne detailne vysvetľujú tieto veci. Prijal by som si, aby sme mali čas prejsť si kapitoly 26, 27 a 28 z knihy Ezechiel. Táto typológia je v nich predstavená tak detailne, že je to ohromujúce. Pozrime sa aspoň na zo pár úryvkov. Ezechiel 26. Tieto kapitoly sa zaoberajú dvoma entitami kniežaťom Týru a kráľom Týru. Typologicky ale samozrejme predstavujú väčšiu realitu. Takto hovorí pán hospodin Týru, či azda od hrmotu tvojho pádu, keď budú stenať ranení na smrť, keď budú ukrutne zabíjať uprostred teba, nebudú sa triasť ostrovy. Potom všetky kniežatá mora. More symbolizuje národy. V biblickom proroctve vody, ktoré si videl, sú ľudia a zástupy, národy a jazyky. Však. Takže kniežatá mora, teda celý svet, všetky národy, zostúpia zo svojich trónov, zložia si plášte a vyzlečú i svoje pestré rúcha. Oblečú si hrôzu, sadnú na zem, budú sa vzrušením chvieť a desiť nad tebou. Kniežatá sveta sa spolčili s Týrom, ktorý je predobrazom Babylonu. Týr je ďalším menom pre Týrus. Týrus. Je to mesto, ktoré bolo zničené a podľa proroctva malo byť vrnuté do mora. Trvalo to viac než 300 ročia, ale toto proroctvo sa do bodky naplnilo. Tieto detaily ale nejdeme skúmať. Je to ohromujúce proroctvo. Pripomína to aj v úžase šli za tou šelmou. Dobre, takže s ňou smilnili králi zeme a kniežatá mora, námorníctvo. Dnes napríklad platí námorné právo. Je to námorný systém, ale to je veľmi dlhý príbeh. A ty, synu človeka, zaspievaj žalospev o Týre a povedz Týru, ty, čo bývaš pri vstupe na more, obchodníčka národov na mnohých ostrovoch. Máme tu tento obchodný aspekt, ktorý sme videli v zjavení 18. Takto hovorí pán hospodin Týrus, povedal si, som dokonalý čo do krásy. V srdci mora je tvoja ríša, tvoji stavitelia a priviedli k dokonalosti tvoju krásu. Nie je toto, to, čím sa chválil Babylon. Áno. Stačí sa pozrieť na ten lesk. Áno. Taršíšské lode boli karavánami s tvojím tovarom. Tak si bol naplnený a veľmi slávny uprostred morí. Je tu tento systém, ktorý ovládal ekonomiku. Všetci obyvatelia ostrovov sa zdesia nad tebou a ich kráľom Dubkom vstanú vlasy. Budú mať vydesené tváre. Kupci medzi národmi zapískajú nad tebou. Hrozný koniec ťa stihne a už ťa nikdy viac nebude. Toto bol predobraz a antitypom je to, čo sa teraz odohráva v Babylone. Keď pokračuješ v čítaní týchto kapitol, sú tu menované všetky tie národy. Jeden za druhým a žiaľ, takisto aj Júda a Boží ľud. Tiež sú zaseknuté v tomto systéme. A potom sa dostávame k tomuto kniežaťu a kráľovi. Ezechiel 28, synu človeka, povedz kniežaťu mesta Týru, takto hovorí pán, hospodin, pretože sa povýšilo tvoje srdce. A hovoríš, ja som Boh, na stolici Božej sedím, uprostred morí. Je to presne to, čo tvrdí aj knieža Babilonu. Hovorí, som kráľovná, nikdy nebudem vdovou, nestratím svoje deti. A sedí na Božom tróne a vydáva sa za Boha. List tesalonickým. Si však človek a nie Boh, hoci vo svojej mysli si sa pokladal za Boha. Hľa, múdrejší si ako Daniel. To je odvážne tvrdenie. Tento človek je informovaný. Nič tajné ti nie je skryté. Podieľa sa na všetkých tajomstvách a tajných spoločnostiach. A dalo by sa dokonca povedať, že na sledovaní. Áno. Takže kto je týmto kniežaťom Týru v modernej dobe? Je ním knieža babylonského systému, a to by dnes bol pápež. Pápež. Svojou múdrosťou a rozumnosťou si si nadobudol bohatstvo. Nadobudol si zlato a striebro do svojich pokladníc. Tým najbohatším systémom na svete je Vatikán. Je to Vatikán. Svojou veľkou múdrosťou a svojím obchodovaním rozmnožil si svoje bohatstvo a tvoje srdce sa povýšilo pre tvoje bohatstvo. Preto takto hovorí pán hospodin, pretože si sa vo svojej mysli pokladal za rovného Bohu. Bude zničený, že privlastňuje si pápežstvo pozíciu Boha. Rozhodne. Dobre, pozrime sa na tento výrok pápeža Leva. Nárokuje si božstvo. Okrem početných pápežských tvrdení v stredoveku, že pápež je Bohom na zemi, sa ani moderní pápeži od takýchto tvrdení nedištancovali. Pápež Lev povedal o úlohe pápežstva a rímskej církvy tieto veci. Naše myšlienky smerovali k obrovskému množstvu tých, ktorým je neznáma radosť, ktorá naplnila všetky katolícké srdcia, niektorým preto, že sú v absolútnej neznalosti Evanielia, iným preto, že nesúhlasia s katolíckou vierou, hoci nesú meno kresťan. Táto myšlienka pre nás bola a je zdrojom hlbokého znepokojenia. Aké rúhanie? S veľkým písmenom. Áno. Učinme človeka na svoj obraz. Pretože je nemožné premýšľať nad takou veľkou časťou ľudstva, ktoré sa odkláňa od správnej cesty, keď sa od nás vzdialuje. Ale keďže na tejto zemi zastávame miesto všemohúceho Boha, myslia si, že majú túto moc. Je to také rúhavé vyhlásenie. Mohli by sme ukázať ďalšie, ktoré sú ešte o mnoho horšie. Za čo iné ma môžete považovať než za Boha? Povedali toľko vecí. Nemusíme si ich všetky čítať. A ako si podotkol v poznámke na začiatku tohto citátu? Dôležité je uvedomiť si, že sa od takýchto tvrdení nedištancovali. Vieš, ľudia povedia, ale veď to boli stredovekí pápeži. Sú neomilní, spomínaš si. Áno, ex-catedra. Pozrime sa teda na modernejších pápežov. Pozr sa, čo povedal Ján Pavol II. V iných traktátoch katolíckých odpovedí sme ukázali, že cirkevní odcovia uznali, že Ježiš urobil z Petra skalu, na ktorej postaví svoju cirkev, že to dalo Petrovi zvláštne prvenstvo, že Peter odišiel do Ríma a že tam zanechal nástupcov. Čo je samozrejme kopa nezmyslov. Áno. Pretože skalou je vždy Ježiš Kristus. Peter povedal, že Ježiš je synom živého Boha, že je mesiášom a Ježiš odpovedal, na tejto skale, na tomto výroku stojí církev. Áno. Ježiš vlastne Petrovi povedal, ja som tá skala a na tomto bude vybudovaná církev. Ty si Peter, kamienok. Kamienok. Takže oni si túto moc nárokujú pre seba. V tomto traktáte ukážeme, že pochopili aj to, že Petrovi nástupcovia zdieľajú jeho zvláštnu autoritu alebo prvenstvo. Církevní otcovia rôznymi spôsobmi dosvedčujú skutočnosť, že rímska církev bola ústrednou a najautoritatívnejšou církvou. Poznamenávajú, ako to robí Ignác Antiochíský, že Rím predsedá medzi ostatnými církvami a že, ako vysvetľuje Irenej, pre jeho nadradený pôvod musia všetky církvy súhlasiť s Rímom. Martin, toto sú moderné dejiny. Nikto nemôže povedať, že rímska církev sa zmenila. Toto je arogancia toho najvyššieho rádu. A všetky systémy sú súčasťou celého tohoto. Správne. Preto majú tento babylonský ekumenický systém a preto môžu pridať aj túto vetu jasne hovoria aj to, že spoločenstvo s Rímom a rímským biskupom je to, čo spôsobuje, že človek je v spoločenstve s katolíckou církvou. Martin, musíme byť frateli tuty. Áno. Čo sme samozrejme už riešili. Nemôžeme to urobiť. A preto tu máme toto posolstvo. Vídite z neho, ľud môj. Vieš, aj keď sa pápež František osobne nepostavil na pódium a nepovedal, som boh, rozhodne to robí tu. Má tú drzosť posadiť sa na veľký bielý trón so štyrmi živými bytostiami okolo a s dvomi prikrývajúcimi cherubmi. To je vyobrazenie boha sediaceho na svojom veľkom bielom tróne. Martin, toto je arogancia, toto je rúhanie. Na záver týždňa modlitieb za jednotu kresťanov v roku 2014 pápež František predsedá sláveniu vešpier na sviatok obrátenia svetého apoštola Pavla. Sediac na tróne ako boh. Aké rúhanie. Chcel by si byť súčasťou tohto systému. Ak si s ním zjednotený, potom súhlasíš s tým, čo robí. Absolútne. Pozrime sa teraz na kráľa Týru. Knieža Týru ho reprezentuje. Kto je kráľom Týru? Synu človeka. Zaspievaj žalospev nad kráľom Týru a povieš mu, takto hovorí pán hospodin, ty si pečaťou dokonalosti, plný múdrosti a dokonalý čo do krásy. Bol si v Božej záhrade, v Édene, rozličnými drahokamami bol si pokrytý. Potom ich vymenúva a pokračuje. Práca tvojich bubnov a tvojich píšťal bola v tebe. V deň, v ktorý si bol stvorený. Ty si ten veľký cherub zastierajúci, odkedy som ťa dal, bol si na svetom Božom vrchu. Prechádzal si sa medzi ohnivými kameňmi. Je to opis satana, keď bol ešte stále Luciferom. On je kráľom Týru. Kto dáva šelme silu a veľkú právomoc? Drak. Drak. Máme tu týchto dvoch knieža a kráľa. Máme knieža, ktorým je šelma a kráľa, ktorým je drak, teda satan. Ten istý systém. Bol si dokonalý vo svojich cestách od dňa, v ktorý si bol stvorený, dokiaľ sa nenašla pri tebe neprávosť. Od množstva tvojho kupectva. Znova. Znova tu máme priekupníka. Je tvoje vnútro plné ukrutnosti a zhrešil si. Preto ťa v nemilosti vyženiem z vrchu Božieho a zahubím ťa, zastierajúci cherube, a odstránim z promedzi ohnivých kameňov. Vidíme, Martin, že zjavenie 18 je antitypom týchto kapitol u Ezechiela. Rozhodne. Že. A následky budú rovnaké. Úplné zničenie. Je to ako keby nám to Boh chcel povedať veľmi jasne. Dal nám týba, antityb a v zjavení to potvrdil. Čítame teda, že Babylon upadá až do bodu, kedy sa stáva príbytkom démonov. Príbytkom démonov vždy aj bol, ale jeho členov pribúda a pridal sa aj protestantizmus a obetoval na oltári neprávosti to krásne účenie o ospravedlnení zviery. Stal sa súčasťou Babylonu a výsledkom je, že sa stal príbytkom démonov. Takže Martin, ak chceš v dnešnom svete robiť to, čo hovorí Biblia, si označený za fundamentalistu, že? Takže pápežstvo, ak sa vzdialilo od Božieho slova, musí odsúdiť každého, kto sa pritrža Božieho slova ako fundamentalistu. Presne tak. Fundamentalista bolo teda v skutočnosti pre kresťana dobré označenie. Ale teraz sa stalo nadávkou. Stalo sa nadávkou, lebo je to úplný opak toho, čo pápežstvo chce, aby si robil. Správne. Rád by som pápežstvu verejne povedal, že som fundamentalista a som na to veľmi hrdý, pretože verím každému slovu, ktoré vychádza z Božích úst. Súhlasím. Súhlasíš? Budeš mať veľké problémy, Martin. Pozrime sa na to. Len pre zaujímavosť niekoľko z videí, ktoré ukážeme. Sme vystrihli z dokumentárneho filmu Krisa Lanka s názvom Mystified. Je to veľmi dobrý film a v popise videa naň pridám odkaz. Dá sa pozrieť na YouTube. Áno, myslím, že je úžasné, že je tu k dispozícii. Ľudia si ho môžu pozrieť, je veľmi dobre urobený. Stefany je fundamentalistka. Tento termín pochádza z protestantizmu na začiatku 20. storočia a označuje kresťanov, ktorí veria, že Biblia je absolútnou Božou pravdou pre ľudstvo. Pápež Ján Pavol II sa pokúsil zmeniť tento termín na negatívny a v roku 1999 vyzval Medzináboženskú radu 200 náboženských vodcov, aby odsúdila kresťanských fundamentalistov. Skupina sa zhodla, že náboženskí fundamentalisti, ktorí odmietajú spolupracovať s globálnym ekumenickým hnutím, musia byť umočaní. Jezuitský pápež František, ktorý hovorí, že jeho spiritualita pochádza priamo z Vatikánu 2, prináša rovnaké posolstvo. Fundamentalistická skupina, aj keby nikomu neubližovala, je násilná. Musíme byť obzvlášť pozorní voči akémukoľvek druhu fundamentalizmu. Pri stave, v akom je dnes svet, potrebujeme morálny hlas ako pápež František. Zameranie sa na ľudskosť je práve teraz veľmi kritické, pretože vo svete je toľko polarizácie, rozdelenia a konfliktov. V posledných rokoch sa pápež František pripojil ku koalícii lídrov zastupujúcich niektoré z najväčších a najmocnejších spoločností na Zemi. Podľa tlačovej správy toto partnerstvo stavia členov koalície pod morálne vedenie pápeža. Pápež František prezentuje niečo, čo sa javí ako milšie a jemnejšie pápežstvo. Koniec koncov hovorí, že jeho spiritualita pochádza priamo z Vatikánu 2. Zmenilo sa pápežstvo? Nie. Právo na náboženskú slobodu nemá byť právom na omyl. A má náležité hranice, ktoré sú s ním neodeliteľne späté. Podľa požiadaviek spoločného dobra. Všetky tie príbehy, čo ste počuli o Františkovi. O tom, ako vyzdvihuje svojich priateľov v papamobile a to všetko. Ako navštevuje ľudí. Nezmenil svoje škvrny. Martin Leopard nemôže zmeniť svoje škvrny, že pápežstvo je stále rovnaké. Nenávidí Bibliu a každého, kto jej verí. Ak to môžeme povedať veľmi jasne, nenávidia tých, ktorí zachovávajú prikázania a majú vieru Ježišovu. Áno. A ak niekto neverí, že nenávidia Bibliu, nenávidia konkrétnu Bibliu, nenávidia prijatý text. Áno. Nazvali Bibliu konkrétne Bibliu kráľa Jakuba ten jedovatý had a tvrdia, že ju chcú zničiť. Martin, Babylon sa teda stal príbytkom démonov, vezením všetkých nečistých duchov a žalárom všetkých nečistých a nenávidených vtákov. Musíme sa pozrieť, ako k tomu došlo. Áno. A Martin tvrdí, že nestratí svoje deti. Ratzinger. Hmm. P, P, Ratzinger, pápež Benedikt, je ten, kto povedal, že katolícka církev je matkou všetkých církví, nie ich sestrou a jej deti sa k nej musia navrátiť. Protestantizmus sa teda musí vrátiť a práve tak všetky ostatné církvy, ktoré sa od nej oddelili. A ona v zjavení otvorene tvrdí, že svoje deti nestratí. Vrátia sa. Keď sa vrátiš do Babylonu, stávaš sa jeho súčasťou. Pozrime sa, ako sa cirkvi znova podriadili moci Babylonu. A je zaujímavé, že sa to deje od roku 1844. Áno. Je to všetka tá korupcia, ktorá prišla od roku 1844. Pamätajme, že ekumenické hnutie začalo v roku 1844. Minule sme mali ten citát. A vtedy sa malo začať hlásať aj trojanielské posolstvo. Správne. Pretože vtedy to začalo. Vaša svetosť, dovolte mi predstaviť vám reverenda Gramberga Michalsona, generálneho tajomníka reformovanej církvy v Amerike. Vaša svetosť, dovolte mi predstaviť vám reverenda doktora Kirkpatricka, štátneho tajomníka valného zhromaždenia prezbiteriánskej církvy v USA. Vaša svetosť, dovolte mi predstaviť vám reverenda doktora Šola, predsedu Národnej baptistickej konvencie USA. Vaša svetosť, dovolte mi predstaviť vám biskupa Legita, generálneho dozorcu Medzinárodnej církvy letničnej svetosti. Vaša svetosť, dovolte mi predstaviť vám doktora Andersona, predsedu Národnej asociácie evanielikálov. Vaša svetosť, dovolte mi predstaviť vám biskupa Benkeho, predsedu Atlantického distriktu Luteránskej církvy Synody Missouri. Vaša svetosť, dovolte mi predstaviť vám staršiu Bernie Skinkovú, céru vocov za občianské práva Martina Lútera Kinka Džír a Korety Scott Kinkovej. Vaša svetosť, dovolte mi predstaviť vám reverenda Siska, biskupa episkopálnej diecézy v New Yorku. Vrátili sa deti nazad k matke. Jedno za druhým. Vypočujme si, čo povedal Tony Palmer. Dnes je už po smrti, ale reprezentoval charizmatickú odnož protestantov a potom samozrejme zjednotenie s Rímom. Áno. To je sláva. Ak príjmete, že Kristus žije vo mne a že prítomnosť Boha je vo mne a prítomnosť Boha je vo vás, to je všetko, čo potrebujeme. Pretože Boh vyrieši všetky naše doktríny, keď sa dostaneme tam hore. V roku 1999 rímskokatolícka církev a protestantská luteránska církev podpísali dohodu, ktorá ukončila tento protest. Bratia a sestry, Luterov protest sa skončil. Skončil sa aj ten váš. Potrebujem vaše modlitby. A ja sa budem modliť za vás, budem to robiť, ale potrebujem vaše modlitby. Modlime sa k Bohu, aby nás všetkých zjednotil. Sme predsa bratia. A tento zázrak, Zázrak zjednotenia sa začal. Do toho, prosil nás, aby sme sa za ňo modlili. O Oče. A keďže nevieme, ako inak sa za ňo modliť, okrem zjednotenia sa s ním v jeho úsilí a v jeho zmýšľaní na jednote Kristovho tela. Takže, Oče, my všetci teraz. Podľa písma, keď nevieme, ako sa máme modliť, modlíme sa za Neho v duchu. Príjmame slová v duchu svetom. Príjmame modlitby viery. Príjmame slová, pane, ktoré nie sú naše vlastné. Všetci títo vocovia predstavujú doslova 10 tisíce ľudí, ktorí vás milujú, ktorí veria Bohu s vami. A ako odpoveď na vašu žiadosť sme sa za vás a s vami práve modlili a urobili sme tak v duchu. Ďakujeme za vás Bohu. A tak všetci spoločne vyhlasujeme buďte požehnaní. Hovorím vám, že nebo je v tejto chvíli načené. Stali sa príbytkom démonov a vezením každého nečistého a nenávideného vtáka. Martin, toto je veľmi, veľmi vážne. A nedokážem si predstaviť, že nebo je tým načené. Nebo je zdesené. Chvej sa. Musí byť hlásané posolstvo, padol, padol Babylon, stal sa príbytkom démonov a každého nečistého a nenávideného vtáka. Vidíte z neho, ľud môj, aby ste nedostali z jeho rán, lebo jeho hriechy dosiahli až do neba. Martin, ako to dosiahnu? Poprvé, hovoril jazykmi. Jazykom, ktorému nerozumie nebo ani anieli. A ani on sám. Ježiš vždy apeloval na myseľ rovnako ako na srdce. Veľmi dôležitú úlohu zohrá aj hudba, pretože u Daniela 3, 5 čítame. Vo chvíli, keď začujete zvuk rohu, píšťali, citary, harfy, lutny, gaid alebo akúkoľvek hudbu, padnite a klaňajte sa zlatému obrazu, ktorý postavil kráľ Nebukadnesar. Oni postavili obraz šelme, stali sa súčasťou Babylonu a použijú hudbu, aby ľudstvo zhypnotizovali a spôsobili, že uverí, že je to duch svetý, hoci je to nečistý duch. Rozhodne. Elvis občas čítal svojmu publiku pasáže z knihy Blavatskej hlasticha. Je to kniha, ktorá propaguje východnú hinduistickú meditáciu ako cestu k sebarealizácii. The Beatles praktizovali a propagovali Maharishiho transcendentálnu meditáciu. Keď bol John Lennon v Indii napísal fanúšikovi: "Transcendentálna meditácia nie je proti žiadnemu náboženstvu, je založená na základných pravdách všetkých náboženstiev. Spoločným menovateľom je skutočné zažitie Boha." Koncil známy ako Vatikán II začal v Ríme s viac ako 2000 katolíckymi biskupmi z celého sveta. Druhý Vatikánsky koncil pomohol pripraviť cestu medzi náboženstvu presadzovaním jednoty medzi svetovými náboženstvami skrze zdieľanie mystických pokladov katolíckej církvy, teda jej kontemplatívnych tradícií. Pojem kontemplatívny život historicky súvisel s rôznymi mnížskými rádmi mníchov a mníšok, ktorých životný štýl je orientovaný na asketické praktiky a kontemplatívnu modlitbu, čo je forma mysticizmu. Vatikán nás požiadal, aby sme sa zapojili do dialógu s východnou meditáciou a východným monasticizom ako oblasťou, s ktorou malo kresťanstvo najviac spoločný základ. Podľa Vatikánu dva mali zohrať hlavnú úlohu v evangelizácii sveta a presne to sa aj stalo. Teraz uvidíme, ako medzináboženstvo podporuje prakticky rovnaký svetonázor ako čarodejníctvo. Kto sme? Väčšina ľudí to nevie. Vyšli ste od Boha. Vaša najhlbšia DNA je božská. Pri kontemplácii sa posúvate na úroveň pod vašimi myšlienkami na úroveň čistého bytia. Na úroveň toho, čo nazývame čisté vedomie. Mystická, kontemplatívna, neduálna myseľ a tieto tri slová používam zameniteľne sú to isté. Nie sú to len dvaja. Je tu spojenie, splynutie, pri ktorom si uvedomíte samotnú Božiu prítomnosť vo vás a ako vy. Všetko je to otázka prebudenia, všetko je to vec uvedomenia. A ak pristupujete k tomu teraz Boha, bytie, vedomie, to, čo je, použite akékoľvek slovo, ktoré vám vyhovuje. Je to vlastne jedno. Je to vlastne jedno. Richard Rohr je v súlade s knihou spoločné srdce. 20-ročným prehľadom každoročných medzináboženských samitov s buddhistickými, hinduistickými, súfískými, moslimskými, židovskými, kresťanskými a indiánskymi šamanmi, ktorí sa zhodli, že Boh je príliš veľký na to, aby bol v do jedného náboženstva že duchovná autorita je založená na vnútornej skúsenosti a že duša človeka je božská, že sveté písmo je rešpektované, ak vedie k väčšej autorite k seba poznaniu. Tieto predstavy o Bohu a povahe človeka sú totožné s čarodejníctvom, formou šamanizmu. Martin, počúvajú učenia démonov? Rozhodne. A je to len katolicizmus alebo všetky náboženstvá včetne protestantizmu? Všetky náboženstvá vrátane protestantizmu a napokon vlastne kresťanstvo. A tak ako si povedal, k implementácii týchto vecí používajú hudbu, dokonca kresťanskú hudbu. Táto hudba hrá významnú úlohu, pretože ťa dostáva do zmeneného stavu vedomia. A či to robíš v cirkevnom prostredí, či to robíš v nejakej herni, kde hrá táto hudba ktorá ťa dostáva do zmeneného stavu vedomia, alebo či ideš do nákupného centra. Máš tam všetky možné druhy hudby, ktorá vypína tvoje kognitívne funkcie. Takže sa stávaš nakupujúcim robotom. A ľudia sa na tom stávajú závislými. Stávajú sa z nich nákupní maniaci. A do cirkví je vnášaná ignaciánska spiritualita. Martin, ignaciánska spiritualita je jezuitské učenie pochádzajúce z démonických videní tzv. svetého Ignáca Zlojoli. Duchovné cvičenia, tak toto popisuje moderná web stránka, sú súborom meditácií, modlitieb a kontemplatívnych praktík, ktoré vyvinul svetý Ignác Zlojoli s cieľom pomôcť ľuďom prehlbiť ich vzťah s Bohom. Toto sú skutky. Prechádzaš fázami, využívaš všetky zmysly, využívaš zrak, čuch, chuť, hmad a staviaš sa do situácií. Povedzme do nejakej biblickej scény. Stávaš sa jej účastníkom a komunikuješ s ľuďmi okolo seba, či už je to Mária, Jozef, Pavol alebo ktokoľvek iný. A títo ľudia sú mŕtvi, takže komunikuješ s démonmi a prijímaš inštrukcie od démonov. Vieš, je to skutočne desivé, pretože ako si práve spomenul, ľudia povedia, ale to predsa nerobím. Presne to robia. Problémom môže byť, že to nemusíš robiť len v tomto stave. Môžeš proste len sedieť a meditovať nad tým, aké by bolo posolstvo toho pre teba. A potom si vymyslíš niečo, čo ani nie je biblické. Jednou z metód, ktoré používajú, je opakovanie. Musíš opakovať určité frázy, slová, alebo dokonca len nejaké meno. Môžeš vzývať napríklad Ježišovo meno. Opakuješ ho znova a znova a znova. Biblia hovorí, nebuďte ako pohania, ktorí stále dokola opakujú, pretože toto ťa dostáva do zmeneného stavu vedomia. Nebezpečné môže byť dokonca aj čítať si nejakú kapitolu alebo pasáž znova a znova a znova, pretože aj vtedy sa to môže stať. Toto nazývajú božské čítanie. Nečítajú, čo Biblia hovorí, ale to čítajú ako mantru a stále to opakujú. Nazýva sa to Lectio Divina, božské čítanie. Je to démonické. Najbežnejším spôsobom, ako dnes prejsť týmito cvičeniami sú duchovné cvičenia v každodennom živote, ktoré zahrňajú mesačný program denných modlitieb a stretnutí s duchovným poradcom. Biblia hovorí, že ak počúvaš týchto ľudí, ak počúvaš niečo iné, než je Biblia, je to hriech. Nepotrebujem žiadného duchovného poradcu. Ja mám duchovného poradcu menom Božie slovo. Rick Warren v knihe The Purpose Driven Church povedal, že hnutie duchovnej formácie má pre církev životne dôležité posolstvo a dala Kristovmu telu dôrazné upozornenie. Pastor Lenz vid vo svojom článku o kontemplatívnej modlitbe, vizualizácii, s názvom Užívať si Božiu prítomnosť o samote píše. Sme stvorení na to, aby sme sa tešili z Božej prítomnosti, ale to sa ľahšie povie, ako urobí. Vid v tomto článku používa Tomasa Mertona ako príklad niekoho, kto poznal samotu. Ale Mertonova samota súvisela s jeho sympatiami k buddhizmu. Merton prirovnal kontemplatívnu modlitbu k extáze po užití LST. Tu sme mali aj hudbu The Beatles, ktorí boli mimochodom riadení jezuitmi. Toto všetko prišlo do cirkví a stali sa príbytkom démonov. Ak počúvaš túto sladkú kontemplatívnu hudbu. Martin, je to hypnotické. Bež od toho, než ťa to zhypnotizuje a chytí do pasce. Vid končí slovami, cieľom samoty nie je ani tak odpojiť sa od môjho bláznivého sveta, ako skôr zmeniť frekvencie, navodiť alfaritmy. Aby som počul oca. Tu počúvaš démonov, Martin. To je ten problém ako si spomenul aj v predošlej prednáške. Ak chceš počuť Boha hovoriť, čítaj si Bibliu na hlas. Áno, presne. Takže čo o týchto veciach hovorí Rick Warren? Vypočujme si to. Tento nový pápež na mňa veľmi zapôsobil. Úžasné. Poprvé, u mňa sú tri najdôležitejšie vlastnosti vocovstva pokora. Integrita a štedrosť. A v prvých mesiacoch svojho vocovstva ich ukázal. Symbolicky ukázal, čo robí po celý život. Jeho pokora. Viete zaplatiť svoj vlastný hotelový účet a podobne. Viete nezastrašovať a nerobiť všetky tie veci ktoré idú ruka v ruke s mocou a podobne. Toto je človek, ktorý celý život pracoval s chudobnými. Je to človek, ktorého obdivujem kvôli jeho práci s ľuďmi z HIV AIDS. Ako viete, zapojil sa do toho aj náš zbor. Práve sme mali Svetový deň boja proti AIDS, kde sme sa skutočne zapojili do snahy odstrániť tú stigmu a dostať sa z AIDS na nulu do konca tohto desaťročia, ak je to možné. A jeho integrita. Milujem skutočnosť, že než začne hovoriť o chamtivosti biznismanov, hovorí o chamtivosti biskupov, že... A než začne hovoriť o nízkej morálke vo svete, hovorí o nízkej morálke v církvi, že... Upracme si najprv svoj vlastný don. A to milujem. Chváli tento tzv. protestantský kazateľ pápeža? Áno. Ukazujú Martin, ako pápež umýva nohy chudobným, že? Stavia sa na miesto Ježiša Krista, pretože je ďalším Kristom na zemi koniec koncov. Sedel na veľkom bielom tróne, že? A Martin. Ježiš bol ten jediný, kto umil nohy svojim učeníkom, ale jemu nohy nikto neumil. Nepotreboval to, pretože bol bez hriechu. Ale pápežstvo robí to isté. Biblia hovorí, že si máme umývať nohy navzájom, ale pápež je nad touto vecou. Nedáva si umyť nohy, pretože sa stavia na Kristovo miesto. Je antikristom. Naliehavá výzva prorokov. Izajáš 48:20. Vydite z Babylonu, utečte spomedzi Chaldejcov. Oznamujte to hlasom plesania, zvestujte to, Rozneste to až po koniec zeme. Hovorte, hospodin vykúpil svojho služobníka Jákova. Martin, toto hovorí Izajáš. Toto je ešte pred babylonským zajatím a varuje, utečte z Babylonu. Jeremiáš 51. 6. Utečte z Babylonu. Boh to posolstvo opakuje. Toto je v dobe, kedy skutočne došlo k zajatiu, keď Jeruzalem padol. Každý nech si zachráni život, aby ste nezahynuli pre jeho neprávosť, lebo toto je čas pomsty hospodinovej. Odpláca mu jeho činy. To bol predobraz. My žijeme v antitype. Prečítajme si tieto citáty z knihy Proroci a králi. Boli to tí, ktorých ducha povzbudil Boh, Ezdráž 1, 5, aby sa vrátili na základe Kýrovho nariadenia. Boh však neprestal nabádať aj tých, ktorí dobrovoľne zostali v krajine svojho vyhnanstva a všestrane im ich návrat umožňoval. Ale väčšina z tých, ktorí kýrov výnos nevyužili, neposlúchla ani presvedčivé Zachariášové výzvy, aby z Babylona bez váhania odišli. To je desivý predobraz. A obávam sa, že v dnešnej dobe to bude mať podobný výsledok. A potom prišiel rozsudok smrti. Pomery v Médoperskej ríši sa medzi tým rýchlo menili. Darius Histaspes bol vystriedaný k Serxom veľkým. Za jeho vlády tí, ktorí nedbali na výzvu odísť, čelili strašnej kríze. Keďže Bohom poskytnutú možnosť odchodu odmietli využiť, ocitli sa teraz tvárou v tvár smrti. Lebo bol vynesený rozsudok smrti. Bude vynesený znova. Áno. Takže ak nechceš poslúchnuť výzvu k odchodu, uviazneš v tej istej situácii. Tu je článok z Deriviu and Herald. Prostredníctvom proroka Zachariáša a ich nedávnej skúsenosti v nepokojných časoch Ester a Mardochea Boh jasne varoval svoj ľud, aby utiekol z Babylonu. Nastal čas, keď bolo nebezpečné dlhšie zotrvávať uprostred pohanských vplyvov. Vzhľadom na tieto zmenené podmienky mali kňazi v Babylone rýchlo rozoznať vo výzve, kto je na pánovej strane. Naliehavú výzvu k návratu do Jeruzalema. Aj my sme naliehavo vyzývaní, aby sme sa vrátili na Božiu cestu, aby sme zachovávali Božie prikázania a držali sa Ježišovo svedectva, aby sme zachovávali Božie prikázania a mali vieru Ježišovu. Zjavenie 18, 11 a kupci zeme budú plakať a žialiť nad ním, lebo už nikto nekúpi ich tovar. Martin, v tom videu sme videli, že pápež má dohodu so všetkými obchodníkmi zeme a ju morálku musia nasledovať. Jeho morálku. Jeho morálku. Verš 12. Tovar zlata, striebra, drahokamov, perál, kmentu, purpuru, hodvábu, šarlátu, všelijakého tujového dreva, všelijakých nádob zo slonoviny, všelijakého náradia z najvzácnejšieho dreva, medy, železa, mramoru, škorice, amónu, tymianu, mirhy, libanonského kadidla, vína, oleja, jemnej múky, pšenice, dobytka, oviec, koní, vozov, otrokov a ľudských duší. To pokrýva v podstate všetko, že áno, ale ich najlepším zbožím sú ľudské duše. Toto je strašné. A robia to aj doslovne. Pri obchodovaní s ľuďmi. Obchodovanie s ľuďmi. Tie slová máme aj na predošlom slajde. Správne. Ak sa vrátime do zjavenia 17, píše sa tu, a prišiel jeden zo siedmich anielov, ktorí mali tých sedem čiaš, a prehovoril so mnou a riekol mi, poď, ukážem ti odsúdenie tej veľkej smilnice, ktorá sedí na mnohých vodách. Tej církvi, ktorá ovláda národy s ktorou smilnili králi zeme a spili sa vínom jej smilstva obyvatelia zeme a zaniesol ma v duchu na púšť. A videl som ženu, ktorá sedela na šarlátovej šelme, ktorá bola plná rúhavých mien a mala sedem hláv a desať rohov. Aký strašný obraz. A žena bola odetá do purpuru a šarlátu a ozdobená zlatom, drahými kameňmi a perlami. Martin má pápežstvo takýto odev. Myslím, že ľudia si to už musia uvedomovať aj sami. Ezechiel zjavenie. Všade vidíme opis tejto šelmy. Áno, a v ruke mala zlatý pohár, plný ohavností a nečistoty svojho smilstva. Martin, sú takí arogantní, že rímska církev je jediná, ktorá sa vyobrazuje ako ženu so zlatou čašou v ruke. Keď vstúpiš do Vatikánu, hneď v bočnej komnate je obrovská socha ženy so zlatou čašou v ruke. Je tam samozrejme aj vyobrazenie zničenia Martina Lútera a Kalvína. A na svojom čele mala napísané meno tajomstvo. Je to tajná spoločnosť. Má externé a interné doktríny. Exoterické a ezoterické. Správne. Veľký Babylon, matka smilníc a ohavností zeme. Ona je matkou a tie ostatné bez ohľadu na to, kto to je, alebo ako tieto náboženské systémy nazývaš, bez ohľadu na to, koľko miliónov stúpencov majú sú jej deťmi. A videl som ženu spitú krvou svetých a krvou Ježišových mučeníkov. A keď som ju videl, náramne som sa divil. Martin, aj ja sa divím nad tým, ako dlho Boh zhovieva. To je pravda. A aniel mi povedal, prečo sa divíš. Ja ti poviem tajomstvo ženy aj šelmy, ktorá ju nesie a ktorá má sedem hláv a desať rohov. Takže táto žena, táto církev, ktorá ovláda šelmy, politické systémy sveta a svedomie ľudí, bola identifikovaná veľmi jasne. Martin Luther ukázal ženu sediacu na šelme a kráľov sveta, ktorí sa jej klaňajú. A na hlavu jej umiestnil trojitú pápežskú tiaru. Bol svet varovaný? Áno, zabudli na to. Áno, vrátili sa. Tak ako sme ukázali, nepožehnali pápeža. Áno, vrátili sa. Babylon. Stal sa príbytkom démonov. A toto vyobrazenie je dvoch svetkov v Biblii Martina Lútera, starého a nového zákona, a ich nepriateľa draka s trojitou korunou na hlave. Potom na ňo tlačili, aby ju odstránil, a na hlavu mu dali kráľovskú korunu. Martina Lútera to veľmi rozčúlilo, a tak to dal znova nakresliť s obrovskou trojitou tiarou na hlave draka. Toto je nepriateľ drak a pápežstvo, títo dvaja. Martin, môžeš si myslieť, že nepriateľom sú všetky ostatné náboženstvá, alebo dokonca teroristi či iné skupiny. Môžeš ich nazvať ako chceš, ale všetci sú súčasťou babylonského systému a všetci sú súčasťou tých bratov. Fratelli Nemaj s nimi nič spoločné. Vidíte z neho, ľud môj, nezúčastňujte sa ich hriechov, pretože sú zaprisáhaným nepriateľom týchto dvoch svetkov. Biblie a jedine Biblie, starého a nového zákona, typu a antitypu. Martin, dá sa povedať, že sú vo vzbure voči Božiemu slovu. Rozhodne. 1. Samuelova 15, 23, lebo vzbura je taký hriech ako čarodejníctvo a svojvoľa ako modlárstvo a bohovia. Pretože si ty zavrhol slovo hospodinovo, zavrhol aj on teba, aby si nebol kráľom. Zavrhuje tu Boh ďalšieho kráľa. Áno, dokonca kráľa Týru. Vieš, Martin, Boh je taký verný. Chce, aby všetci porozumeli. A vo svete sú hlásané posolstvá, ktoré by ľudí mali šokovať a spôsobiť, že sa poriadne zamyslia, ale oni to nerobia. Toto sú nové informácie. 28. októbra 2023. Podľa komisie sa sexuálne zneužívanie cirkvy v Španielsku dotklo 200 tisíc detí. Nezávislá komisia odhaduje, že viac ako 200 tisíc detí utrpelo sexuálne zneužívanie zo strany španielských katolíckych duchovných. Martin, môže sa to stať v ktorejkoľvek cirkvi, ale na takejto úrovni. Neviem. 200 tisíc zneužívaných detí v Španielsku. A tá stálosť? Áno. Tu je ďalší článok, takisto je nový, katolíckou církvou v Portugalsku bolo zneužitých viac ako 4 tisíc detí, komisia vyšetrujúca túto záležitosť uviedla, že 77% páchateľov boli kniazy a väčšina obetí boli muži. Martin, toto je strašné, pretože Biblia v skutočnosti opisuje, že ľudia sú vykorisťovaní. Ľudské duše. V týchto organizáciách dochádza k obchodovaniu s ľuďmi, a po nejakom ospravedlnení je to zahladené. A čo internátne školy v Kanade? Boli miestami hrôzy. Boli založené k vykonaniu genocídy domorodých obyvateľov. Vytvorili podmienky, ktoré zabili tisíce detí. Poznámka redaktora. Tento príbeh je znovu publikovaný vo svetle návštevy pápeža Františka v Kanade, aby sa ospravedlnil domorodej komunite za viac ako storočné zneužívanie misionármi v internátnych školách po celej krajine. Dejiny sú toho plné. Pozri sa na stredovek. Čo sa dialo v tých kláštorných systémoch? Čo sa dialo v celách týchto miest, kde mali deti, ktoré tu boli obetované? Je to príšerný systém. Preto boli na určitú dobu zrušené kláštory v Anglicku. Tie príšerné veci, ktoré sa tam diali. Je to za hranicami chápania. A mysticizmus, ktorý v tom bol zapojený. A je to aj forma sexuálneho uctievania. Toto pohanské uctievanie. Videli sme to aj v predošlej časti. Je to súčasť starého babylonského uctievania. Súčasťou toho bolo aj obetovanie detí. Nechceme zachádzať do všetkých týchto detailov, ale tento systém sa stal príbytkom démonov. Je príbytkom každého nečistého a nenávideného vtáka, a každý, kto sa s ním dobrovoľne spája, chváli ho a klania sa mu, je božím nepriateľom. Tu je článok, čo znamená plenárny odpustok. Poistenie z odpovednosti za škodu za naše hriechy. Martin, toto je v našej dobe. Toto je z roku 2022. Všetci veriaci, ktorí sa zúčastnia obradu pápeža na Svetový deň starých rodičov a starých ľudí 24. júla 2022 alebo na niektorom z podujatí, ktoré sa konajú po celom svete, si môžu zakúpiť plenárne odpustky. Ako by ste to opísali? Zaplatíte a vaše hriechy sú odpustené. Existuje spojenie medzi odpustkami a odpustením hriechov. Ale ak dostanem odpustky, potom moje hriechy nie sú odpustené. Je to skôr odpustenie časných trestov za hriechy. To znamená, že je rozdiel medzi odpustením a napravením škody. Tieto odpustky sa dejú v réži pápeža Františka. Áno, nie je to niečo zo stredoveku. Nie. A prečo to robia tak verejne? Mávajú tým pod nosom protestantizmu a hovoria, netrápi nás, že ste nás odhalili. Ste znova s nami a ukážeme vám, že sme sa nezmenili. Vieš, do akých absurdností to zachádza? Teraz majú systém, Martin, v piatok zvonia kostolné zvony, aby si pripomenuli to aspoň tvrdia Ježišovu smrť na kríži. A ak počas tej doby, keď zvonia zvony, povieš päť očenášov, dostaneš odpustok. Úplné odpustenie trestu za hriech. Je to také rúhanie, je to taká hlúposť, že ma ohromuje, že protestanti by sa mohli pridať k niečomu takému. A stále pokračujú s ekumenickým hnutím. A žiaľ, ako sme ukázali minule, týka sa to znamenia Šelmy. Ak chceš prijať ich ospravedlnenie pre zachovávanie tohto znamenia, nedele, potom sa na nešťastie držíš tohto systému. Uctievaš Šelmu. Predtým, ako bol vyhnaný z neba. Satan poznal Boha. Poznal jeho charakter. Ale odvtedy bolo jeho snahou tento charakter skresľovať. Na jeho podnet sa náboženstvo stalo buď slédom pokánia a umrtvovania, alebo nádherných scén a slávností. Boží nepriateľ zaviedol mnoho foriem náboženstva, ktoré sú rovnako bez Krista, ako bola Kainova obed. Všetky tieto činnosti, ktoré majú slúžiť k odpusteniu trestu, sú rovnako bez Krista, ako bola Kainova obed. Dokážeš si predstaviť protestantského kazateľa zúčastňujúceho sa na ekumenickom procese a klanejúceho sa sochám. Dokážeš si to predstaviť v dnešnom svete. Je to rúhanie proti Bohu. Som zrozený. Takže keď hovoríme o zjavení 18, celá táto kapitola ukazuje, že Babylon, ktorý padol, sú církvy, ktoré neprijmú varovné posolstvá od pána, ktoré počuli od prvého, druhého a tretieho aniela. Povedať päť očenášov, kým zvoní zvon, je stavať sa na miesto Kristovej spravodlivosti. Ako hlboko sa dá klesnúť, Odmietli pravdu a prijali lož. Odmietli posolstvo pravdy. Viac druhá Tesalonickým 2, kde je Antikrist jasne definovaný. Sedí v Božom chráme, v Božej cirkvi a predstiera, že je Boh. Posolstvo 18. kapitoly zjavenia je jednoduché a jasné, lebo z vína prchlivosti jeho zmilstva pili všetky národy a králi zeme smilnili s ním a kupci zeme zbohatli z jeho nadmerného prepichu. Nikto, kto číta túto kapitolu, nemusí byť na pochybách. Vínom Babylonu je vyvýšenie nepravej a podvrhnutej soboty nad sobotu, ktorú Boh požehnal a posvetil, aby ju človek užíval. Rovnako je to s nesmrteľnosťou duše. Hovorili sme o tom, keď sme sa rozprávali o znamení šelmy. Tieto vzájomne si podobné kacírstva a zavrhovanie pravdy urobili z církvy Babylon. Králi, obchodníci, vládcovia a učitelia náboženstva tvoria jednotu, ktorá je v samom základe skazená. Videli sme to. A aký bude výsledok, Martin? Zjavenie 16, 12 a 6. Aniel vylial svoju čašu na veľkú rieku Eufrat. A vyschla jej voda, aby bola pripravená cesta kráľom od východu slnka. Mnohí sú teraz vzrušení, pretože rieka Eufrat skutočne, doslova vysychá, pretože postavili priehradu. Toto sa tu nemá na mysli. To sa tu nemá na mysli. Doslovný Babylon je preč. Vody, ktoré si videl, sú národy, ktoré ho krmili. Takže vody reprezentujú ľudí, národy, zástupy a kráľov. Ale tieto vody vyschnú. Toto sa stane na konci. Keď začnú padať rany, Martin, uvidia, že Boh v tomto hnutí nebol. A králi od východu slnka a hľa, sláva Boha Izraelovho prichádzala z východu. Toto je také dôležité, pretože tieto charizmatické církvy, podľa ktorých sú kráľmi od východu Čína a Rusko, nemajú s tým nič spoločné. A videl som troch nečistých duchov, akože by vychádzať z úst Draka. To sú všetky tie špiritistické náboženstvá kontemplatívne modlitby a všetky tie nezmysly, ktoré sme práve videli. A z úst šelmy, ktorá ti hovorí, že môžeš získať odpustenie trestu za hriechy, keď navštíviš postaršieho človeka. Aká kopa nezmyslov. Mimochodom, nehovorím, aby si nenavštevoval postarších ľudí a z úst falošného proroka. Videli sme tých Kenetov Kopelandov a Rickou Varenou a spôsob, akým rozprávajú a hovoria ti, že toto je cesta, pravda a život. Nie, Ježiš je cesta, pravda a život. Lebo sú to duchovia démonov, ktorí robia divy a ktorí vychádzajú ku kráľom zeme a celého sveta, aby ich zhromaždili do boja vo veľký deň všemohúceho Boha. Toto je konflikt myslenia. Áno. Toto je bitka Armagedon. Tu sa musíš rozhodnúť. Buď zostaneš s týmto systémom, alebo z neho výdeš. Jeremiáš 51.9 hovorí, liečili sme Babylon, ale neuzdravil sa. Martin nemôže byť uzdravený. Medzi Kristom a Satanom nemôže zavládnuť mier. Musíš sa pre jedného rozhodnúť. Musíš sa podrobiť jednému z nich. Preto pokračuje, opustite ho, poďme každý do svojej zeme, lebo súd nad ním siaha po nebesá a dvíha sa až po oblaky. Zjavenie 19, 20 ale šelma bola zajatá a z ňou i falošný prorok, ktorý robil pred ňou znamenia a nimi zvádzal tých, čo prijali znamenie šelmy a ktorí sa klaňali jej obrazu. Oboch hodili zaživa do ohnivého jazera, horiaceho sírov. Martin, tieto náboženské systémy budú zničené. Áno. Je zaujímavé, že sa tu nespomína drak, pretože ten prežije ešte o ďalšie tisícročie. Ešte tisíc rokov. Ale nebude mať koho zvádzať, pretože všetci budú mŕtvi. Nebude žiadne tisícročie pokoja tu na zemi. To je falošná jezuitská doktrína, ktorej protestantizmus takisto uveril. Je to súčasť babylonského vína. Martin, zhrňme si to. Tento iný aniel hovorí, že Babylon padol a poskytuje náhľad na všetku tú skazenosť, ktorá zaplavila církvy od toho prvého posolstva o Babylone. Martin, Boh je taký dobrý. Znova a znova opakuje toto posolstvo, aby ho ľudia pochopili. Protestantská reformácia ho definovala veľmi jasne. Protestanti zabudli. V roku 1844 bolo to posolstvo zopakované. Odmietli sa ním riadiť a pridali sa k ekumenickému hnutiu. Áno. A toto je teraz posledná výzva. Je to posledná výzva. Toto je posledná výzva. Toto je hlasité volanie. Buď toto posolstvo príjmeme, oddelíme sa od Babylonu a pripojíme sa k tým, ktorí zachovávajú prikázania a majú vieru Ježišovu alebo dostaneme z jeho rán. Kiež by nám Boh dal múdrosť urobiť to správne rozhodnutie. Pomodlíme sa. Prosím, nebeský oče, aké silné varovanie. Varovanie, ktoré pramení zo srdca lásky, pretože je opakované znova a znova. A nie len, že je opakované, ale je aj znova a znova definované. A nikto to nechce robiť. Prosím, pane, pošli svojho ducha, aby ľudia mohli robiť správne rozhodnutia. O to prosím v Ježišovom mene. Amen. Amen. Preklad Rachel Bourne Dubbing, strich a úprava SK.